mi, aby som vás všetky srdečne privítal na slávnostnom otvorení a odozdaní multifunkčného ihriska našej obce do užívania, ktoré bude slúžiť nielen žiakom základnej školy, ale aj občanom obce a širokej verejnosti. Toto ihrisko bolo podporené úradom vlády Slovenskej republiky sumou 40 000 eur a celkové náklady na stavbu po ukončení verejnoobchodnej súťaže na dodávateľa a realizátora stavby dosiahli sumu 55 068 eur. Chcem veľmi pekne poďakovať pánovi starostovi, ale aj poslancom obecného zastupiteľstva, že tento projekt podporil. Som presvedčený, že je to veľmi dôležité a potrebné. Ja chcem oceniť, že samotný Robert Fico ako predseda vlády ešte počas prvej vlády prišiel s takouto myšlienkou. V tom čase sa vybudovalo 600 a odozdalo takýchto multifunkčných ihrísk na Slovensku. Dovolte mi, aby som vás všetky srdečne privítal na slávnostnom volebnom mítingu politickej strany Smer sociálna demokracia. By som sa rád touto cestou ešte raz poďakoval vláde Slovenskej republiky a strane Smer sociálna demokracia za obrovskú finančnú pomoc pre našu obec. Rok 2015 bol pre nás veľmi ťažký, ale zároveň, čo sa týka dotácií, veľmi úspešný. Získali sme dotáciu na zateplenie materskej školy a školskej jedálne 184 297 eur, dotáciu na technickú infraštruktúru zóna Novej Klasov 2 kanalizáciu 50 000 eur, dotáciu na rekonštrukciu verejného osvetlenia obci Klasov 103 506 eur, dotáciu na návrh územného plánu obce Klasov 10 560 eur, dotácie na rozšírenie kamerového systému obci Klasov 7 000 eur, dotáciu na multifunkčné ihrisko 40 000 eur. Na jeseň zasadala vláda Slovenskej republiky v Nitre na svojom výjazdovom rokovaní a obci Klasov bola pridelená dotácia premiérom 20 000 eur na rekonštrukciu školskej ulice, ktorá sa bude rekonštruovať tento rok. Za túto pomoc sa chcem mene svojom a mene obyvateľov obce Klasov ešte raz úprimne poďakovať a zaželať vám dobrý volebný výsledok v parlamentných voľbách 2016, ktoré sa budú konať tento rok, teda v marci, 5. marca.